45 minút, dvaja šikovní učitelia a celá kopa zábavných poznatkov. Keď nemôžeme ísť do školy my, môže prísť škola za nami. To je nová interaktívna relácia RTVS pre malých školákov. Ty už naozaj čítaš myšlienky. Školský klub, hodinka z triedy bez kriedy. Naživo od pondelka do piatka predpoludním na Dvojke.